Máme zegárek na šťane. 3 minúty. Celá scéna za Ahojte, zdravím vás všetky. Moje meno je Lucia. V tejto spoločnosti už pracujem 13 rokov. A nikdy predtým som žiadny iný MLM nerobila. A za tých 13 rokov môžem povedať, alebo teda aj z mojho predchádzajúceho života chcem povedať, že ja milujem kvalitu a nenávidím priemer. A za tých 13 rokov ešte nebola žiadna iná firma MLM, alebo teda žiadna iná firma celkovo, ktorá by ma presvedčila o lepšej kvalite výrobkov, o lepšom aute, o lepšej dovolenke, o lepších ľuďoch. A bola som tu na začiatku možno pred vami všetkými, alebo pred mnohými z vás. Mnohí možno, že odídete, ale ja tu určite ešte budem. A no, možno, že si veľa z vás neuvedomuje, aký je úžasný tento biznis. Ja som ho mala možnosť začať robiť kvôli mojej mamine, ktorá už v tomto biznise bola mnoho rokov predo mňou. Teraz som tu ja a čo je úžasné, ja verím tomu, že aj môj 13 a syn prevezme túto funkciu. Ďakujem. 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 Ďakujeme veľmi Ďakujem. Ďakujem. I kviaty, za te słowa. Kolejna osoba to?